Atentát vo francúzskom Toulouse a kauza Mohamed Merah, teda islamský fanatik, ktorý postrieľal 4 židovské obete, zarezonovala tento mesiac. A je tragédiou teda hrozné, že zomierajú nevinné deti, že tam boli 3 deti a rabín. Podľa atentátnika to bola pomsta za Afganistán a palestínske obete. Len na úvod. Obete z Toulouse mali fotografie vo všetkých médiách a od francúzskych a izraelských premiérov či prezidentov tento prípad sa riešil a prijímali sa rôzne opatrenia, ale videli ste niekde v médiách 16 obetí z Afganistanu, kde bolo taktiež detí, viac, 8 detí, v Kandahare, ktoré postrieľal opitý či psychopatický americký seržant Robert Bales, inak otec detí a účastník 4 amerických zahraničných médií. Média neustále opakovali, poukazovali na to, čo sa stalo v Toulouse, ukazovali obete, hľadala sa príčina, či došlo k sprísneniu opatrenia a tak ďalej, ale vraždenie v Kandahare prešlo viac menej len tak, trošku zarezonovalo. A práve vraždenie v Toulouse späté s vybičovaným islamským fanatizmom má 2 základné príčiny, ktoré či už priamo alebo nepriamo viedli k tomuto ohavnému činu. Je to multikulturalizmus a mocenská politika vojen o zdroje a bezpečnosť vyvoleného amerického spojenca. Pokiaľ ide o multikulturalizmus, prílevom prisťahovalcov z arabských krajín v Afrike a islamských krajín z Ázie a navyše ešte jeho podporou zo strany vlád a európskych inštitúcií a kampaní NGO, teda nevládnych organizácií, sa vytvoril taký stav, že multikulturalizmus v praxi funguje, ako to priznali aj politickí predstavitelia najvyšší, ale v skutočnosti je to dokonca tak, že aj 3. generácia týchto prisťahovalcov, teda deti, ktorých už rodičia sa narodili v európskych krajinách, nemá vzťah ku krajine, kde žije, ani historicky, ani civilizačne, ani kultúrne. Čo priznáva Globe and Mail aj vo väzeniach vo francúzskych väzniciach, teda je populácia väčšinou arabského pôvodu. A práve bývalí kriminálnici z radov prisťahovalcov a mladiství práve vo väzení spoznávajú islam a pridávajú sa k salafistom, teda ľuďom aj v rámci islamu, ktorí hlásajú svet islamského kalifátu. Čiže to je absolútny radikalizmus a diktát islamu. To je multikulturalizmus v praxi. To znamená nie teoreticky, ako sa to tvrdilo, vzájomné obohacovanie, ale súboj kultúr, ktorá bude dominantnejšia, pohltí tú druhú, prípadne ju vymaže a bude diktovať pravidlá bez akejkoľvek tolerancie. A to je príklad arabských a ázijských krajín, kde ani nechyrovať o nejakej tolerancii, ktorú v Európe potom vnímajú ako samovražednú slabosť. To je otázka multikulturalizmu, ktorý zlyháva v celej svojej šírke a v celom svojom spektre, ale ďalšia vec je to tá mocenská politika. Vojna v Afganistane, vraždenie civilistov. Práve preto aj Mohamed Merah ospravedlňoval svoje vraždenie myšlienkou: zabíjaš mojich bratov, ja zabijem teba. A je tu islamsko-sionistický problém s Palestínou a s imigrantmi, ktorí sa dostali do Európy. A tak tento islamsko-sionistický problém s multikulturalizmom a prisťahovalectvom sa preniesol do európskych miest. Len v samotnom Francúzsku je 3 až 5 miliónov moslimov, z toho 12 000 až 15 000 salafistov, ktorí snívajú o islamskom kalifáte. Nemožno sa teda čudovať, takéto prípady budú a nezabraní im ani Sarkozyho vyhlasovanie, že potrestá každého, kto navštíví internetové stránky s teroristickým podtextom a extrémistické stránky. Ďalším štádiom môže byť, že stačí rozšíriť obvinenia z extrémizmu na kohokoľvek a už máme vlastne bič na všetkých. Súvislosť prípadu z Toulouse je prepojená s palestínskou otázkou a ide tu o politiku Izraela. V prvom rade, čo udrie do očí, je odlišné hodnotenie ľudského utrpenia. To je ten rozdiel medzi vraždením afgánskych detí a židovských detí a prezentácia týchto faktov v médiách. Napríklad Rada OSN pre ľudské práva podporila medzinárodné vyšetrovanie následkov, ktoré má v oblasti ľudských práv budovanie židovských osád na okupovanom území, v ekonomickej, kultúrnej aj sociálnej oblasti. Toto rozhodnutie rady, aby bolo vyšetrovaná prax Izraelčanov na okupovaných územiach, podporilo 36 krajín zo 46. Proti boli pochopiteľne Spojené štáty. Z 91 rezolúcií tejto Rady pre ľudské práva sa 39 týka židovského štátu. A čo urobí izraelská vláda? Preruší vzťahy s Radou OSN pre ľudské práva
a predvoláva si na koberec veľvyslancov Belgicka, Rakúska, Nórska a Švajčiarska, ako si vôbec dovolili tieto krajiny pochybovať o humánnosti izraelskej politiky na okupovaných územiach. Navyše, Izrael označil tento medzivládny orgán OSN za pokrytecký. Keď sme už pri pokrytectve, máme tu Bielorusko a popravu 2 atentátnikov z metra. Búrka nevôle, obrovská proti trestu smrti a zároveň podozrievanie. Takzvaná opozícia a blogery prišli s myšlienkou, že rýchly priebeh vyšetrovania vrhá tieň na oficiálnu verziu z apríla 2011, teda atentátov v metre v Bielorusku, v metropole Minsk. Útok na metro údajne mali spáchať bieloruské tajné služby a mocenský aparát a mala to byť zámienka na sprísnenie bezpečnosti a tvrdú kontrolu odporcov režimu. Nenapadne vás paralela s 11. septembrom 2001 dvojičky a potom Patriot Act, vlastenecký zákon, ktorý umožňuje takisto stíhať kohokoľvek za čokoľvek len pre podozrenie z terorizmu. Takže Lukašenko by bol takéhoto niečoho schopný pripraviť atentát a využiť situáciu politicky. A Bush junior nie. Na vyšetrovaní v Bielorusku sa podielali aj izraelská tajná služba Mossad a medzinárodná policajná agentúra Interpol a nemali pochybnosti. Tak ako je to možné? Nebodaj Mossad a Interpol nahrávali Lukašenkovi? Z tohto sa ukazuje, že politické elity sú v tzv. Demokracii síce iné ako v tzv. Diktatúre, alebo potom tu nastáva otázka, či len nie sú o niečo prešibanejšie a pokryteckejšie. Pri pohľade na politické elity sa zamyslíme nad zodpovednosťou politikov, ktorí vedú krajiny a ktorí nám vlastne určujú smerovanie, aj keď sme si ich tzv. Dobrovoľne zvolili. Je tu Island, známy svojou islandskou revolúciou, ktorý zúčtoval teda s bankami, ktoré v podstate majú svojich nastrčených politických prostitútov a riadia spoločnosť. To sa potvrdilo aj v prípade Islandu. Je tu však niečo unikátne. Politik za zbabranú politiku je pred súdom. To nebýva často. Premiér Geir Harde. Hrozia mu 2 roky vo väzení za to, že finančný kolaps, do ktorého spadla krajina, ako hovorí žaloba, neznamená, že nepredvídal alebo mu nezabránil, ale neminimalizoval následky tohto finančného kolapsu a neurobil nič proti tým škodám, ktoré nastali pre celú islandskú ekonomiku. Zvláštny súdny tribunál Landsdómur, založený v roku 1905, zasada prvýkrát a je to prvý politik súdený za spoluzodpovednosť za finančnú krízu. Ukazuje sa, že skutočným vládcom Islandu nebola vláda, ale veľké islandské banky. Harde však tvrdí, že jeho vláda nemohla použiť žiadne kúzelnícke triky. Vlastne nemohla nič robiť. Tak potom na čo je vláda, keď nič nemôže robiť? Len na to, aby sa za ňu skrývali finanční žraloci a vedenie bank? Na čo sú potom voľby? Voliť bábky z bábkového divadla a hrať hru zvaná vláda ľudu? A ďalšia politická postava, nový nemecký prezident Joachim Gauck, je označovaný za nemeckého Havla či nemeckého Nelsona Mandelu, bojovník za ľudské práva, evanjelický pastor, častokrát oceňovaný. Človek morálnych kvalít a etickej čistoty. Čo je však zaujímavé, tak v rámci týchto morálnych kvalít a etickej čistoty je zástancom úzkých vzťahov so Spojenými štátmi, podporoval bombardovanie Srbska v roku 1999 a vojenskú misiu v Afganistane. A má 80% podporu verejnosti. Aj to je dôkaz toho, ako dokáže byť zmasírovaná verejná mienka. Takže eticky a morálne založený človek si nepoloží otázku o tom, k čomu vlastne viedlo bombardovanie Srbska. O čom to bolo? O právach Albáncov v Kosove? A útok na Afganistan bol skutočne o 11. septembri a Al-Kaide? A ešte takto morálne založený človek podporí tieto oficiálne teórie? To potom úplne zapadá do nadšenia s humanitárnym bombardovaním, ako už svojho času spomínal Václav Havel. A do tretice, už keď sme pri politikoch. Stanonovým prezidentom Ruska je Putin. Obrovská kampaň proti Putinovi doma i zvonku sa spustila a pseudodemokrati škrípu zubami, že podľa princípu, ak nevyhral náš človek voľby, tak boli zmanipulované a prípadný víťaz je hrozbou demokracie. Dobre, pristupme na túto hru. Rusko bez Putina. A s kým teda? Druhý bol z Juganov, komunista. Tretí, miliardár Prochorov, človek bez strany, bez kádrov, s nejasným programom, ale s miliardami.
A na základe toho si dovolí Schwarzenberg, šéf českej diplomácie, povedať s iróniou, že Putin si voľby a víťazstvo zabezpečil. No potom aké by malo byť asi iné riešenie? Najlepšie asi nejaká figurka z Bilderbergu odobrená so zdaním demokracie. Ale kto teda konkrétne? Podľa oficiálnych médií a hlavného prúdu tu máme však aj zodpovedných politikov, tých, ktorí idú zachraňovať svet pred Iránom, pochopiteľne, ako Obama a Netanyahu. Keď Obama jedným dýchom hovorí o diplomatickom riešení a zároveň o tom, ako je podpora Spojených štátov Izraelu pevná ako skala. Hoci bývalý šéf Mossadu Meir Dagan i dlhoročný šéf Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu Baradej neodporúčajú útočiť na Irán a považujú prípadný útok za šialený. Baradej to v súvislosti s iránskym jadrovým programom odvážne definoval. Podľa neho neoficiálna jadrová mocnosť Izrael má najmenej 200 jadrových bomb. Izrael chce absolútnu bezpečnosť. Úplná bezpečnosť pre jednu určitú krajinu je ale absolútne nebezpečná pre akúkoľvek inú. Takže ak nie Obama, tak by ho mal vystriedať Romney, ktorý dokonca hovorí o tom, že Rusko je geopolitickým nepriateľom číslo 1. Takže, a o tom je to aj v Sýrii a v Iráne. Geopolitický nepriateľ číslo 1. Čo Romney povie nahlas, v podstate Obama nenápadne uplatňuje v praxi. Takže pri týchto činoch a vyhláseniach politikov platí tvrdenie českého lekára Jana Hnízdila, ktorý odvážne glosuje spoločenské pomery a ktorý síce hovorí o Česku, ale platí to všeobecne. Jan Hnízdil uvádza: demokracie ani právny štát u nás nie sú ohrozené. Žiadne totiž nie sú. Nahradila ich vláda psychopatov, slúžiacich záujmom veľkých korporácií, bank, podnikateľských skupín, farmaceutických firiem. Voľby sú síce slobodné, ale nech zvolíte ktorúkoľvek z väčších strán, výsledkom je tá istá politika. A ďalej, psychopatickí politici nám vládnu práve prostredníctvom strachu a manipulácie. Pokiaľ individuálny strach neprelomíme, nezačneme každý sám za seba vystupovať a obhajovať právo, nemá súčasná kríza dobré riešenie. A preto o strach a manipuláciu ide v prvom rade. Vláda amerického prezidenta Obamu schválila nové protiteroristické opatrenia, na základe ktorých americké bezpečnostné úrady budú môcť 5 rokov archivovať informácie o Američanoch, aj keby nemali väzby na terorizmus. Doteraz museli tieto záznamy zničiť po 180 dňoch, keď sa neobjavilo podozrenie z terorizmu. Takže bez dôkazov na nevinného človeka je možné zhromažďovať informácie a uchovávať ich. A navyše tu panuje vzácna zhoda. S rozšírením právomoci protiteroristických organizácií súhlasili aj demokrati, aj republikáni. Takže o strach je postarané. A napokon čerešnička na torte v rámci otvorenej, slobodnej a demokratickej spoločnosti. Bývalý spoločník Georgea Soreša v Open Society a kapacita na Stanford University Evgeny Morozov žiada, aby už aj bez Clintonom a neskôr Hillary Clintonovou požadované internetové ministerstvo pravdy nahradila preventívna cenzúra na vyhľadávači Google ako vrátnici k internetu, teda aby Google uplatňoval akýsi boj proti zločinu v súvislosti s konšpiračnými teóriami. Takže premeniť internet len na priestor pre propagandu mocenských elít. A takto je postarané teda aj o manipuláciu. Čiže strach a manipulácia. K tomu smerujú elity, ktoré nám vládnu.